Stíhate stíhať politickú situáciu? Stíham, no dopísal som knihu, takže je to také hektické trochu, ale už od dneska sa vlastne do toho tak úplne ponáram. Sledujem to, že nebude ministrom Huliak, že bude Taraba, čo je tiež veľmi zaujímavá nominácia, však asi sa o tom budeme rozprávať. Prekvapilo vás niečo, čo sa týka tohto skladania vlády, aj toho, že teda Fico a podobne tam proste presvedčil vlastne Pelého, aby zobral radšej jeho teda, než ten zvyšok, tú štvorkoalíciu? Ja si myslím, že to vyjadrila Monika Beňová v tom známom videu, akokoľvek to potom neskôr interpretovala. Myslím si, že z toho videa je zrejme, za čo majú Pellegriniho a Hlas, a že to bolo asi už predohodnuté a bolo to na také divadlo.